Čus, dneska vás vítam pri mojom videu a ideme si zase robiť ochutnávku strawberry and blueberry. No, nejdem to už ďalej radšej čítať. Takže máme tu malinu a čučoriedky a teda toto je pre mňa na pitie. A tamto som už točil, takže to nie je žiadna novinka, ale toto je novinka. Takže skúsme sa napiť viac. No, takže tam cítim nejaké maliny a čo také kyslé. Alebo môžeme urobiť experiment. To už vypité? No takže tak. To je pre toto video všetko. A ešte dneska natočím video o Brawl Stars. So thank you. Čus.